všetko je pripravené na začiatok veľkej premiéry tohto futbalového klubu v druhej lige. No a nebude to jednoduché, pretože Humen bude určite ašpirovať na prvé 3 či 5 miest v druhej futbalovej lige. Zápas sa začal, Humen s výkopom útočí sprava doľava, hrá v žltých dresoch, domáca hráča v modrých dresoch z Aminuty. Pre mladých hráčov je najdôležitejšie, aby hrávali, aby samozrejme získavali dôležitú prax. Pozor teraz ale na domácich, ktorí sa dostávajú do zakončenia. A tu je príležitosť na strelu, len tak, že práve Čáno sa dostal k zakončeniu na šaliu, ktorej podľahli 2-4, no a takisto prehrali aj s maďarským Girmotom 1-2. Lopta nebola nebola za brankovou čiarou. Som sa dostal k zaujímavému centru, ale Jurčišin bol prikrátky. Staral sa o to Song. Songov center. Nebezpečná lopta. Jurčišin len tak. Žerodák z Humenného mohol poslať svoj celok do jednogolového vedenia. Pre hostí z Humenného, ešte raz sa na to pozrieme, ako Song poslal dobrý strieľaný center do pokutového územia, no a Jurčišinovi absolútne nevyšlo zakončenie. A teraz musí opäť pozerať smerom do defenzívy. Opäť tam bol Jurčišin, ale teraz to výborne vyriešil Terentiev, ktorý hlavou pomohol svojmu spoluhráčovi. Hamuliak na streňa. Opäť cez pravý kraj Zlackého center. Opäť tam bol Jurčišin. Tak najnižší hráč na trávniku. Teraz mohol hlavou pohroziť. Toto faul nebol, ukázal Tomáš Marsal. Ani toto nebol nedovolený zákrok, ale toto už je pád v pokutovom území, ktorý Tomáš Marsal vyhodnotil ako čistý zákrok proti Svenovi Jurčišinovi. Tak sa na to pozrime ešte raz. Jurčišin sa dostal k odrazenej lopte, posunul si loptu a tam prišlo ku kontaktu s Martinom Mitríkom. Hostujúci Komiaty. Tak sa na to pozrime ešte raz. Jurčišin získal loptu, predkopol si ju v pokutovom území, no a bol tam kontakt Mitríka. Jeho pravá noha. Mám pocit, že zasiahla Jurčišina a preťala mu dráhu behu. Futbalová súťaž. Sympatický prienik od Hluška. V pokutovom území je Beláz, jeho spätná prihrávka, ale iba do náručia Filipa Piroščáka. Pozrime sa na to ešte raz. Golovú prihrávku, takmer golovú, vymyslel kapitán Adam. Hluškovo zakončenie musel riešiť Piroščák. Rohový kop domácich. Opäť ďalšie zakončenie hlavou, nebezpečenstvo pretrváva. Riešiť ho musel Komiaty v niekoľkých prípadoch tejto sezóny. A tu máte možno dôkaz, čo sa môže stať okamžite. To futbalové IQ od Erika Streňa je naozaj veľmi vysoké. Jurčišin ho doplnil, chcel odcentrovať, čo sa napokon podarilo až jeho spoluhráčovi. Nebezpečná strela, ktorá smerovala do priestoru brány. Doražka, je tu gól! 66. minúta. Hostujúca defenzíva si nedala pozor na Lukáša Čána, ktorý otvára skóre stretnutia. Tu je ešte raz strelecký pokus, ktorý vyslal Hluško a v zápätí až dvojica brániacich hráčov Humenného nehala trestuhodne Čána dobehnúť k lopte. A ten otvára skóre, 66. minúta, Rača Humenné 1-0. Stav stretnutia FK Rača Bratislava, futbalový klub Humenné 1-0. Ste výborne vykombinovali a pekne vykombinovali teraz z tej série vzdušných súbojov. Zlácky už je v pokutovom území, Zláckého center, Streňo bol nízky na túto loptu a ešte zakončenie z druhej vlny, ktoré predviedol Igor Komiaty, 77. minúta. Teraz nebezpečný strelecký pokus
z kopačky koho iného, Erika Streňa v 79. minúte, krásny gólový moment, predviedol sa aj René Žákech, ktorý si zaslúži jednotku s hviezdičkou, toto bola rana ako z dela z dobrých 35 metrov. Príležitosť na protiútok pre domácich, aj sa tak deje. Miroslav Antal, jeho príhrávka Čano, výborný gólman Pirošťák. Ešte však stále je tu nebezpečie a gól na 2-0, ktorý dáva kapitán domácich Dominik Adam v 81. minúte. A môžem si dovoliť povedať, že toto je technické KO. Dominik Adam strieľa druhý gól mužstva FK Hrača. Stav stretnutia. Brejková situácia, ktorá domácim vyšla viac než na výbornú. Výborný zákrok Pirošťáka. Ale potom, ako si pekne rozdelili tie pozície v pokutovom území, tam prakticky boli 3 či 4 alternatívy, kam sa dalo prihrávať. Dominik Adam bol podľa všetkého tou najvhodnejšou, pretože posiela Raču do dvojgólového vedenia v 81. minúte. S Terentievom, no a je to tu, vážení diváci, víkend plný prekvapení. V úvodnom kole druhej futbalovej ligy je dokonaný Rača Bratislava, Humenné 2-0.